Včera večer po západe slnka sme si boli zaplávať v mori a potom bol studený vietor, tak ja som troška prechladol. Každopádne dneska máme výročie, tak som spravil pre Sonisu menšie prekvapenie. Netuší, kde ideme, akurát som jej povedal, že nech si zoberie plavky, takže vie, že tam bude bazén. Ale na schvál ešte nebudem úplne prezrádzať, aj keď z nadpisu videa asi viete, čo to bude. Vyzerá to zvonka takto, ja si to oddialím. A v podstate parkuje sa tuto hneď vľavo od toho. Ideme teda dovnútra. Som sa pýtal, či sa máme vyzúvať a nie je to nevyhnutné. Tak to vyzerá recepcia. Pravdepodobne pôjdem zaplatiť, neviem ako sa tu bude môcť natáčať alebo nie, podľa toho vám podám rôzne informácie. Thank you so much. Teraz budeme čakať za 15-20 minút a v podstate dali nám na výber, že môžeme čakať takto na recepcii alebo môžeme ísť tuto dole do tohto bazénu zatiaľ a potom nasleduje Macbeth a ostatné veci, ktoré vám ukážem, s tým, že my sme si vybrali, že radšej počkáme na recepcii, lebo nechceme ísť úplne do bazéna a potom si dať bahennú kúpeľ a tak podobne radšej to zbehneme ako keby v tej logickej postupnosti, ako to tu majú. No a ukážem vám ten leták. Ak by ste to hľadali, tak určite to dám do našich map, keď budeme spokojní, takisto to uvidíte v tomto videoblogu. Je to v podstate na severe toho mestečka, čo je v strede. Je tu viacero balíčkov, ako môžete vidieť. S tým, že sú tu masáže, je tu bahenná kúpeľ, hydroterapia a tak ďalej, hej, môžete vidieť tu. S tým, že my sme si vybrali tento balíček, nakoľko masáže úplne nás nelakajú. Čiže máme tu bahenú kúpeľ, jacuzzi, hydroterapiu, floor fontaine, to je taká zaujímavá vec, ktorú neviem, ako by som vám opísal, hej. Takže to si potom pozrite vo videu, je to taká ako keby skala, z ktorej idú vodné pramene a potom máme tieto všetky veci sú na zhruba 30 až 45 minút s tým, že potom máme neobmedzený prístup k tomu bazénu, kde sa môžeme kúpať až do večera, hej. Takže takto nejak to tu vyzerá a teraz čakáme na takejto recepcii, tu je vchod, ktorý ste pred chvíľou videli. Ďalej nás tu čakala pani s tým, že pokračujeme za ňou a budeme sa presúvať ďalej do prezliekacej časti. Inak sme chytili v celku dobrý deň, lebo keď som pozeral fotky, tak tu bolo strašne veľa ľudí a preplnené, čoho som sa bál, hlavne detí. A je to tu v celku dosť prázdne dneska, takže to je úplne super. Všetko sa tu deje tak rýchlo, boli sme sa prezliecť a dostal som od nich náhradné plavky z toho dôvodu, že vlastne tieto plavky, čo máme, budú po tej Macbeth strašne ťažko oprateľné. Takže by sme nemohli ísť hneď do bazéna, že jednoduchšie si vymeníte plavky. Ja idem po schodoch. A úplne mi uteká, čo si hovoria. Asi jej predstavuje, čo tu všetko je. Hovorím, všetko sa tu deje rýchlo. Sa dopadlo tak, že najprv ideme do klasického bazéna, keď sme povedali, že nie, tu sme dostali nejaký nápoj, no a potom pôjdeme asi do tej Macbeth. Takže ideme si najprv užiť bazén. Práve sme dostali vysvetlené, že je to vlastne na vyčistenie tela predtým, než pôjdeme do tej bahennej kúpele a takisto, že si máme vychutnať pomarančový džús, takže idem sa pridať. Trošku sa nám rozpršalo medzi tým. A teraz by sme mali ísť do Macbeth. Sme boli tu v tom bazéne, dali sme si ten pomarančový džús, čo nám pripravili. A teraz pokračujeme. Ja som nenatáčal počas toho, jak sme tam boli, z toho dôvodu, že som si chcel vychutnať dnešok so Sonisou, tak ako tu sme. Ako hovorím, začalo nám troška poprchať. No a teraz pôjdeme do tých bahenných kúpeloch. Zaujímavé, majú to tu celé prekryté, čo je super.
Takže z toho, čo som pochopil, najprv pôjdeme sem do tej jacuzzi a potom pôjdeme sem do toho báne. Použijem teraz Sunisin telefón na natočenie ďalšieho vlogu. My sme teraz v tejto výrivke tu a za chvíľu nás čaká tá Macbeth. No, takže ideme si užiť ešte zo pár minút takto tu. Teraz nastal čas vyskúšať bahno. It's good? Nie som si úplne istý, či neutopím s tým bahnom troška telefón, ale takto vyzerá tá bahenná kúpeľ. Je to zaujímavý zážitok, je to jak teplé kakao. No a tu už vidíte, Sunisa si robí nejaké fotky. A takisto čoskoro vypneme videoblog a odložíme telefóny z toho dôvodu, že si ideme užiť dnešok. Rozhodne treba vyskúšať toto miesto. How do you think? Also, I like the idea it's like private, you know, like something that sounds like what everywhere is. Jay. Put the mud bath in here. Cheers. It's good. This is the second for when we step in here. This is mean like the second orange
Sme vonku, a potom sme si dali ktoré je tuto takto na boku. No a ona mi ukázala, že mám ísť za ňou, ale Sunica není dosprchovaná, nemáme zobraté veci a tak, takže celé sú tu taký narýchlo vždycky. Máme tu ďalšiu vec a to je toto, čiže ja odložím telefón, mobil som jej mohol nechať s tým, že som mohol prejsť a nemusel som utopiť na celý ruksak, ale nič mi nepovedala, každopádne. Mobil snáď prežil, je celý od blata, je celý od vody, každopádne je to tu fakt zaujímavé. Som sa si teraz odbehla, ja vám ukážem, teraz sme zase naspäť v tej prednej časti. No a pokiaľ sa chystáte sem na ostrov, tak si myslím, že je to zaujímavé, hej, celé to bolo celku príjemné, dokonca mám pocit, že nás nechali aj v tej bahenej kúpeli oveľa dlhšie, ako sme mali byť. A určite, pokiaľ by sme boli dlhšie na tomto ostrove, alebo na budúce, keď prídeme sem, radi prídeme znova, lebo si myslím, že je to fakt zaujímavý zážitok. A ako som spomenul predtým, celý tento deň sme sa snažili skôr venovať jeden druhému. Samozrejme, spravili sme nejaké fotky a nejaké videá, aby sme mali jednak spomienku a takisto aj, aby sme mali niečo na sociálne siete, ale primárne väčšinu času, čo sme tu boli, niekoľko hodín, tak sme sa venovali jeden druhému. Čiže aj preto tu nemáte natočený absolútne celý walkthrough toho prostredia. A jediná taká zaujímavá vec, pokiaľ tu budete, tak si vypýtajte vodu, lebo sme boli v celku dosť dehydratovaní. Sice nám priniesli 2-krát pomarančový džús, ale proste voda je voda. A ďalšia taká vec, presuny medzi jednotlivými, neviem ako to povedať, atrakciami sú strašne rýchle a strašne mi to príde chaotické, lebo napríklad ona povedala ideme a odišla a v podstate my sme ostali stáť, lebo Sunica ešte nemala zo seba zmyté to bahno po tej kúpeli. Takže potom sa vrátila zase pre nás a asi pochopila, že potrebujeme troška času na to, aby sme zmýli to všetko. A inak super, ja som nadšený z toho, dobre sme si vybrali dneska a som rád, že sme tu boli a deň ešte nekončí, takže uvidíme, či nás ešte čaká nejaké prekvapenie.